Prejdeme sa jednoizbovým bytom v obci Mlynica. Po ľavej strane je kúpeľňa, bohužiaľ nie je svetlo, tak tam nie je veľmi dobre vidieť. Po pravej strane je obývacia izba. Z tohto okna je aj výhľad na Vysoké Tatry. Z druhého okna je výhľad do obce. Byt sa nachádza v strede obce, budova je postavená z porotermu 38 a zateplená 10 cm polystyrénom. Byt je v rozostávanom stave, plocha bytu je 38,8 m². Stropy sú zateplené nobasilom. Vrátime sa späť a stadeto vychádzame von. Byt sa nachádza na 3. poschodí štvorpodlažnej budovy.